Takže Maťo mi povie, že čo dneska robíte? Meriame objem pevného telesa. Objem pevného telesa. Čo všetko musíte zistiť, aby ste správne zmerali objem pevného telesa, Leo? Rozsah celého odmerného valca, najmenší dielik, odkielku. Dobre, stačí. Ako zistíme najmenší dielik na stupnici? Rozsah stupnice vydelíme počtom dielikov na stupnici. Rozsah stupnice vydelíme počtom dielikov. Čomu sa rovná odchýlka merania? Mirka, ako zistíme odchýlku merania? Vydelíme polovicu jedného najmenšieho dielika. Čiže je to polovica z najmenšieho dielika. Kto mi povie, ako určíme objem pevného telesa? Ako budeme postupovať? No, Mirka môže. Tak vypočítame najprv... Potichučky, aby sme ju počuli. Vypočítame najprv objem kvapaliny. Nevypočítame. Zmeriame. Meriame najprv objem kvapaliny, potom ponoríme teleso, zmeriame objem kvapaliny s telesom a potom väčšiu časť odčítame. Od objemu kvapaliny s telesom odpočítame objem kvapaliny. Čiže meriame po skupinkách, určíme si rozsah, určíme si najmenší dielik, všetko zapisujeme do zošitov. Tímová práca, takže kontrolujeme sa navzájom. Rozsah odmerného valca. No dúfam, že každý vie určiť. No idem k vám, čo máte dilemu. Takže Ema určí najmenší dielik na tomto odmernom. Na stupnici je... Tak to je 5. Ticho. 5, prečo? Lebo takže rozsah stupnice. Jo, Ježiš, nevieš, ako si to vypočítať? Viem, lebo toto je 50 a toto je 10. Čiže po 50 ml je delené a tých 50... na 10 dielikov, čiže 50 deleno 10. Áno. Hej, čítaj, počítaj. Takže, dobre. 50 deleno 10 je 5, čiže na tých plastových odmerných valcoch máme po 5 ml. A odchýlka je potom koľko? 2,5. Áno, 2,5. Tu máme trošku iný odmerný valec, či nie? A taký istý, len sklenený. Dobre, fajn. Takže meriame pekne. Všetko si píšete, veď to máme na tabuli, poznáte. No a všetky telesa, ktoré máte. 7,5. Ja tam nevidím, takže... Tak meria ten, ktorý kolmo vidí na stupnicu však, Tomáško. 40, nie? Nie, nebolo. No, to si tam všelali, ja to je moje telefónne. Lacko, meriame tam tiež už, keď máte určené. Určte objem kvapaliny šikovne, Laci ponorí maticu. Počkaj, tak určte. Tu je všetko OK? Pourčované odchýlky, všetko. Zapíšeme si semka do zošita, všetko zapisujeme. Všetci v skupine máme popísané. To už máte pomerané všetko? Tu maticu už máte? Odmerajte si objem kvapaliny šikovne a potom postupne tam budete dávať tie telesa, keď máte viac. No a teraz teleso potrebuješ ponoriť, hladina sa nám zodvihne, odčítaš. Mililitrov, to je v mililitroch objem.
Objem meriame v mililitroch. Na odmernom valci máme ml napísané. Však, Max? No. Áno? Vypočítané, zapísané. 237,5 čoho? No tak. Hodnoty zapisujeme do zošitov. Áno? Máme tiež zapísať. Ako? Napríklad Laura teraz robí, tak aj my si to máme zapísať. No pravda, že všetky telesa, ktoré ste si doniesli, určite ich oviem. Keď ste doniesli 5 telies, tak 5 telies meriate. Napíšete konkrétne, ktoré sú to, áno? Lácko, meral si, či len sedíš? Meral. Dobre. Postupne určíme objem všetkých telies, ktoré ste si doniesli.